Vyhráva 100 sajadu, čo? Nevyhaduj tam všetko. Dal to moje srdečko a uvidíš. Čo uvidím? Koľko uvidím? Opiče to príde. Nevyhaduj všetky srdečko, lebo niektoré sú aj moje. Majú, môže prírody. Nevyhaduj všetky srdečko. Nebo sa, toto sa nebude, to sú Kovačové. To sú Kovačové, keby si základku pomojil. Toto je moje, toto je moje. To je moje. Počkaj, ja som tu mal svoje. A už to nemám. To už ten Kovačku dojebal. Nevyhaduj všetky srdečko. To není to tu len nobody. To môžem hádať, tak keby si zahrať si pomojil. Ej, Kovačov. Aké, povedz. Tak ti poviem, čo som pohádal. Toto... Miky moja je tvoja. To môžeme zahodiť. Prázdne CDčko mala si. Nemala, to je Kovačové, to hodíme. Že majú, je to tvoje? Majú. To môžeme zahodiť. 2006-2008, či krapičo, tak zahodíme. Počkaj, ja merím. DVC, red, tvoje? Nie, to je Kovačové, zahodíme. Mix, tvoje? Nie, to zahodíme. Daj do hlavy, mix, tvoje? Mix, to zahodíme. Dobre. Čo sa tu robí? Normálne vyšípajú. To sa CDčka. Ty čo spíte? Nie, aj to asi do hlavy. A to je to vypovedať. No to? Takaj lovne. Zasvie tam ja. Tu som si moje dresky. Bolo vonku ešte vidno.